Videl si už opravu zvaru, ktorý neprešla rentgenom? Dnes ich mám rovno 4, ktoré musím opraviť po externej firme. Ako prvé ti technik presne vyznačí chybu na zvare. Fixou ohraničí miesto a priamo k nemu napíše, o akú chybu ide. V tomto prípade tu máme pór. Nasadím si na flexu rezný kotúč a začnem hľadať pór. Póry sú najľahšie opraviteľné chyby. Vidíš ich hneď na prvý pohľad bez nejakých zložitých prístrojov. Tu môžeš vidieť, tento pór som našiel skoro ihneď. A keďže technik povedal, že tam je len jeden pór, tak som nemusel hľadať ďalej. Jednoducho si ten pór potom už len vybrúsiš. Ja si ho potom ešte takto vyčistím, aby tam nebola žiadna špina. Tu už môžeš vidieť, ako je pekne vybrúsený, nevidno tam nič. Ostatné chyby vám pridám individuálne, keďže sa každá chyba rieši inak. Tu už môžeš vidieť urobenú výplň, ktorú si ja stále ešte pekne vyčistím, aby som urobil dobre kryciu. A tu už môžeš vidieť kompletne opravený zvar, že oprava takéhoto póru nie je nič zložité. Zaujímavejšie to bude s koreňmi, ktoré budem robiť tento týždeň. Čiže kľudne, ak máš nejaké otázky, zanechaj to v komentári. Čau.